hlavne, že som si neusekla čelo. Ahojte. Tak, po mesiaci vás vítam pri novom videu a toto video, ako už niektorí z vás možno očakávajú, bude také vysvetlenie, ale to vysvetlenie naozaj len skrátim a potom prejdem k iným veciam. Chcela som natočiť normálne video, ale zistila som, že tie veci, ktoré som chcela povedať na začiatku, by zabrali viac minút než to celkové video, takže som spravila z toho taký viac menej vlog, alebo teda, no, video. A tak, prečo som nenatáčala? Je to jednoduché, som lenivé prasa. Proste fakt sa mi nechcelo a nálada bola v pohode, ale proste sa mi nechcelo. Ale začali prázdniny a proste, aj keď ja som optimista a proste cez školský rok tá nálada bola dobrá, cez prázdniny je proste miliónkrát lepšie. A dnes je sobota, prvý deň prázdnin a my v sobotu upratujeme a akurát som doupratovala, takže nálada proste úplne super. A tak som sa rozhodla konečne natočiť video. Tak. Strašne sa vám ešte chcem poďakovať, že aj keď som teda dlho nenatáčala, nedala som žiadne pádne vysvetlenie, proste žiadne som to nevysvetľovala, alebo tak. Boli iba dva vlastne také komentáre, alebo teda dve správy, kde ste mi povedali, že naozaj je to zle, že nenatáčam a tak. A ostatné správy vám strašne ďakujem, že ste v tomto boli strašne takí zhovievaví a chápaví, empatickí a loajálni, alebo lojálni, neviem. Že ste mi proste nepísali, že už natoč niečo nové, alebo tak, ale že ste sa normálne svítali, že kedy bude nové video a keď som povedala, že neviem, alebo že sa vám ospravedlňujem, alebo tak ste povedali, že sa na to video tešíte a nie proste, že ste mi nenadávali za to, že nenatáčam. Takže za to vám strašne ďakujem. Úprimne dodalo mi to takú tú silu a chuť natáčať. A samozrejme, že som celá presvetlená, lebo to svieti slnko. Genius. Mám tu papierik, do ktorého som si zalepila žuvačku, ale však no, nevadí, kde mám napísané, o čom sa chcem rozprávať. Prvá vec, dnes je sobota 28. júna a takto pred rokom som dala svoje prvé video. A aj keď som teda mesiac nenatáčala, tie odbery aj tak stúpali a momentálny môj stav je vlastne 4132 odberateľov. Za čo vám neskutočne moc ďakujem a ono je to strašne klišé hovoriť to, že vlastne som to nikdy nečakala, že vám za to strašne ďakujem a tak. Ale ja vám za to fakt ďakujem, proste neviem ako to povedať. Ale veľa ľudí sa ma počas roku pýtalo, že či bude niekedy stretnutie, čiže meet and greet a vždycky som k tomu sa postavila tak skôr akože, že možno bude, možno nebude a viac menej sa to všetko nechala na leto, teda na prázdniny. Takže teraz už sú prázdniny a toho času voľného je viac, oveľa viac a aj tej nálady lepšie je, takže ma napadlo, že by som spravila teda niekedy cez leto meet and greet, čiže stretnutie. Možno by ich bolo viac, možno bolo iba jedno, to ešte presne neviem. A rozmýšľala som, že či je lepšie, aby ste vy prišli za mnou, alebo ja za vami. A vyšlo mi to tak, že asi je lepšie, aby som vlastne ja prišla za vami, aby sa proste tí ľudia nemuseli trepať za mnou. Čiže keby som prišla za vami, vás prosím, aby ste, ak teda máte záujem o to sa so mnou niekde stretnúť, takže či by ste mi mohli napísať nejaké mesto, kde by som teda mala prísť a akého mesta alebo akých miest tam bude napísané najviac, no tak vlastne od tých môžem uvažovať, že vlastne prídem tam. A ešte, že ak bývate v nejakej úplnej proste dedinke, napríklad ja bývam v Trenčianskych Tepliciach, ale pri tej vašej dedine alebo meste alebo tak je nejaké väčšie mesto, nejaké krajské mesto alebo teda nejaké väčšie mesto, takže napíšte radšej to mesto. Lebo napríklad ja bývam v Trenčianskych Tepliciach a to je 15 km od Trenčína, takže ja by som sa napísala ten Trenčín, pretože z Teplíc sa viem v pohode dopraviť do Trenčína. Neviem, prečo som ukázala vodnovku, akože tam idem loďou, nevadí. Takže to vás veľmi prosím, aby ste mi napísali dolu do komentáru. Ďalej, idem teraz pravdepodobne, ak sa nič nepokazí a ak to všetko dobre dohodnem, idem za Meliskou do Prahy a tam tiež kujem jeden plán. Takže tak. A mám pre vás jednu novinku, ktorá nikoho nezaujíma, ale aj tak mám chuť vám ju povedať. Dala som sa ostrihať a vlastne som mala predtým asi
potiaľto, no možno troška menej. A dala som sa vlastne ostrihať potiaľto. Takže tak. A ešte veľa sa vám pýtate, že aké bolo vysvedčenie, tak vám k tomu poviem takú viac menej story, príbeh. Navštevujem 8-ročné gymnázium a som v 4. ročníku, čo znamená, že som v kvarte. Ak by som bola na základnej škole, tak by som bola 9-tačka, ale tým, že som na 8-ročnom gymnáziu, som vlastne v kvarte. Na gymnázium som doteraz na konci roka mala samé jednotky a aj na pol roka, teda len minulý rok som vlastne na pol roka mala 1 dvojku zo slovenčiny, ale tu som si na konci roka opravila, že som mala samé jednotky. V tomto v prvom polroku v tomto ročníku som mala 2 dvojky z matematiky a z chémie. To som si tento rok opravila, takže som z chémie a z matiky mala jednotku. A nerozhodne som mala slovenčinu a informatiku. Čo sa týka slovenčiny, povedala mi, že 2 a že vlastne ak napíšem koncoročný test na jednotku, že možno sa to mohlo ešte nejako opraviť, ale napísala som ho na 2, ale keďže veľa ľudí prosilo tú učiteľku, aby to vypočítala na percentá, tak mi vyšlo, že mám 89%, takže mi chýbalo 1% do jednotky, čo úprimne naštve. Ale potom tá učiteľka povedala, že tým, čo chýbajú maximálne 3%, že im to dá opraviť a keďže mne chýbalo 1, tak som to išla opravovať. Opravovali sme to 6 a všetci to napísali vlastne na tú horšiu známku, aj ja, ale napísala mi, že som vlastne napísala ten test na ako najlepšie z celej triedy, teda čo to opravovali. A tak vlastne mne jedinej opravila tú známku a dala mi jednotku, takže zo slovenčiny mám jednotku. A teda aké je moje vysvedčenie? Samé jednotky, len 1 dvojka z informatiky. V 21. storočí, rok 2014, a ja mám 2 z informatiky. Úprimne dosť to naštve, keďže nemôžete povedať, že ste mali samé jednotky, lebo tá 1 dvojka tam bola, ale proste z informatiky. No a vlastne bolo to preto, lebo som veľmi nelogický človek a preberali sme programovanie Imagine a to vlastne na toto a logika celkom aj treba. Čiže veľa ľudí sa vám pýta, aké mám ako sociálne siete, že kde ma nájdete a tak. Môj Facebook je Luci009, čiže stránka. Pridávam si aj na osobnom Facebooku, ktorý sa volá Lucia Holá. Ďalej mám aj Tumblr, aj Twitter, ale na tie vôbec nechodím. Takže tak, ale budete ich mať napísané samozrejme v infoboxe. A potom mám Instagram, na ktorom sa volám Luciniska. Áno, meno som vymýšľala ja, preto je také veľmi inteligentné. A ďalej mám aj Snapchat, na ktorom si samozrejme pridávam každého a snapujem s každým, ale inteligentné snapy odo mňa moc ako nečakajte, pretože som extrémne nefotogenický človek a hlavne ešte na Snapchate. Takže tak. Ako tak som hovorila o tých inteligentných snapoch, tak som akorát našla tento jeden, ktorý, ako môžete vidieť, super. Toto bol jeden ešte z tých inteligentnejších snapov. A na Snapchate sa volám Lucinis. Takže tak. Všetko budete mať napísané dole v infoboxe. Ešte raz vám strašne ďakujem za to, že ste ma vlastne tak aj podporovali v tom natáčaní, a že vlastne ste viac menej chápali, že proste je koniec školského roka a že vlastne som na gymnáziu a že sa snažím učiť na jednotky a že vlastne tá škola je dosť náročná. Aj keď teda pravý dôvod bol, že som bola lenivá, ale tak to je jedno. A proste skrátka vám ďakujem, že ste ma tak podporovali. Ďakujem za tie odbery, za tú hranicu 4000 odberateľov. A potom vám ďakujem za celý rok na YouTube, že ma tak neskutočne podporujete. Opäť tie dojemné scény, opäť klišé, opäť fúka. Strašne vám ďakujem za tie pozitívne komentáre. Ešte, keď mi niekto napíše na Facebooku a ja vám niekedy neodpíšem, tak za to sa strašne ospravedlňujem. Ale u mňa je to vždycky tak, že vidím, že mi niekto napíše, poviem si napríklad, vidím to o 2:00 po obede a poviem si, že večer, keď budem na Facebooku, odpíšem. Ale dotedy mi napíše milión proste ľudí a preto odpovedám na tie najnovšie správy, takže kľudne, ak vám dlho neodpovedám, tak proste ľudia mi napíšte 200 správ, že ahoj, alebo tak a ja vám na to odpíšem, lebo proste to nie je tým, že by som vám nechcela odpísať, ale tým, že na to zabudnem alebo si to nevšimnem. Tak strašne vám ďakujem a už som proste strašne rada, že natáčam. Teda dúfam, že budem natáčať, ale ide leto, takže
dvere sú všetkému otvorené. A dobre, tak vidíme sa pri ďalšom videu. Pa pa! Computer hack! No fuj, fuj. Denný optimista. Počkajte. Ten... Šťastie, že vôbec nefúka. Pôjde. Pôjde. Áno. Bude bez vetrie. Opäť nefúčí. Ahojte šťastlivci, ktorí ste dopozerali toto 10-minútové video. To je historicky najdlhšie video na mojom kanáli. A chcem sa vám ospravedlniť, akurát som ho doupravovala a je úplne presvetlené. Neviem tam hovoriť, stále tam hovorím slovo prepáčte, ďakujem, takže, proste a tak. A stále tam fúka, čo dosť kazí dojem toho videa. Takže z umeleckej stránky sa na toto video prosím nepozerajte. A dúfam, že sa vám to vysvetlila. A dúfam, že ak ste mali radi moje videá, tak ste ich neprestali mať radi. A akorát teraz, keď doložím toto video, tak pôjdem natáčať nové, aby som zase nemala časový skos. Takže, tak, užite si zvyšok dňa. Pa, pa.